Nové zváračské laboratórium bude výrobným podnikom slúžiť ako testovacie pracovisko. Keď príde k nám zákazník, potrebuje vyskúšať, či ten diel je teda zváriteľný. Prepojenie dodávok techniky a technologických postupov a technologických riešení na mieru pre každého teda zákazníka. Laserovú technológiu využívajú hlavne automobilky na zváranie karosérií, strechy a zadnej kapoty. Nový laser výrobu zrýchli. To zváranie nám umožňuje zvárať počas pohybu. Kdežto pri iných zváracích metodách robot musí v tom danom bode zastaviť. Laser je v porovnaní s bežnými technológiami k materiálu šetrnejší. Ľud sa totiž zameria priamo na miesto spoju. Pri zváraní a letovaní tak nedochádza k deformácii. Pri zložitých dieloch v podstate nie je tá deformácia taká veľká, aby jednoducho hrozilo zničenie. Tento typ lasera, ktorý tu máme, vieme používať ako tak na zváranie s prídavným materiálom a spajkovanie. Po spustení plnej prevádzky laserového testovacieho centra plánuje výskumný ústav zamestnať aj nových ľudí. Jana Novotňáková, Slovenská televízia.